nemyslel, že človek tu má zapnutú kameru a takto sa zobudí. Nie, bol som hore a nastavil som si to, aby to tak vyzeralo. Konečne mám mikrofón. Tak, dobré ráno. Dnes vás zoberiem na celý deň so mnou, ukážem vám, čo tu robím celý deň a ako tu fungujem. Konečne som sa zobudil v normálnom čase, takže je 9:35 a ako prvú vec, hádajte čo? Idem na raňajky. Idem sa najesť do Crate Café. Je to môj obľúbený spot. Je to taký veľký hangár otvorený. Majú veci s veľa zeleninou, veľké šaláty, sendviče, rôzne také ovocné bowly. A je tam výborné cold brew. A je tam strašne dobrý vibe. Raňajky mám za sebou, boli výborné. Bolo to fresh a zdravé a dobré. A idem si pre skúter. Som tu. Sunset Laundry Express. Najlepšia to práčovňa za mňa. Sú stále čisté a voňavé veci. Ideme im to zobrať. Hello guys. Takže veci sú v práčovni a idem zaplatiť depozít za nové ubytko, pretože to prvé ubytko som si vybral iba na pár dní, alebo na prvých pár dní a na celý čas potom budem mať druhé ubytko, ktoré som si zohnal tu, pretože to je lacnejšie a hlavne to človek môže vidieť na vlastné oči. Predsa tie fotky na Airbnb alebo na Bookingu sa troška líšia od reality častokrát. Bol som pozrieť nejaké vily a bungalovy a apartmány a teda niekde boli aj šváby, aj keď to na Airbnb vyzeralo veľmi pekne a čisto, takže lepšie je raz vidieť ako 100-krát vidieť na internete. Tak, záloha zaplatená. Ukážem vám, ako budem bývať už o pár dní. Ja som sa tu už teda bol pozrieť a je super, že to prostredie je také zelené, to mám veľmi rád a nie je tu veľa ľudí, skoro nikto, takže to je bomba. Takže tento domček budem mať celý
bazén, zelené. Rádička. Už o pár dní. Teraz mám chvíľu čas. Nemusím už nič. Takže si idem dať niekde kávu. Tam si pôjdem sadnúť pri bazén. Budem si chvíľu čítať. Mám rozčítaných Čurilovcov. To od začiatku dosť zaujímavé. Na kávu idem do BGS, je to fajn spot, kde majú super kávu a vždy je tu dobrá atmosféra. Je tu taký surf shop a tam fakt super vibe. No, úplne mimochodom, je tu aj Dušan voda z prístavu Úvodu na Brnenskej priehrade. A ten tu včera bol a povedal mi, že to je jediné miesto, kde našiel espresso tonic, tak si dávam aj s citrusmi a je to fakt bomba. Náhla zmena plánu. Stretol som spomínaného Dušana a chce sa ísť najesť, takže sa s ním idem najesť. Čaute. Dušan sa najedol a už teraz naozaj idem na bazén čítať tú knihu. Sú 2 hodiny, čiže nejakých 7 hodín doma, myslím, hej. A dneska už spúšťame Bolt, takže idem tam niečo postnúť, aby tam od rána bolo menu, aby ľudia vedeli, čo si môžu objednať a na čo sa môžu dneska v Brne tešiť. Instagram postnutý, môžem oddychovať. Prišiel čas na posílku, takže sa idem pobaliť. Asi trénink hodinový, dnes to mám na 3/4 hoďku. Mám si iba kardio, dám si sprchu, pôjdem si dať nejaký snack. Banány pred posilkou. Mini banány. Dobre. Sladké jak med. Factory je podľa mňa najlepšia posilka na celom Bali. Vyskúšal som ich viacej. Minulý rok som do nej nechodil, ale tento rok som sa sem vrátil a je to úplná paráda. Najlepšie stroje, najlepšie vybavenie. Není tam až tak brutálne veľa ľudí. Mám po tréningu a idem na večeru. Tak ešte raz pôjdeme dneska žrať. Skúste hádať, čo som si vybral na večeru. No áno, už ste to videli na prvom vlogu. Idem zase na ramen. Ako som hovoril, tak každý druhý deň budem chodiť na ramen, lebo mi to strašne chutí. Týpek ma tu zastavil ešte. Na ceste. A zrazu mám toto. Rice cake with coconut a cukor.
Very nice. Zabudni sa nastríkať.